zhruba 2,5 rokov ma oslovil riaditeľ galérie Richard Gregor s otázkou, či by som vedela a chcela spracovať tému veľmi širokú československého textilu. Ja som vlastne s touto výzvou súhlasila a neskôr sa vlastne táto celkom široká téma zúžila na výskumnú tému slovenskej tapisérie. Výstavný a výskumný projekt v podstate mapuje, tak ako aj samotný názov výstavy hovorí, skôr krátku ako dlhú cestu slovenského gobelinu a tapisérie. My sme sa rozhodli zamerať sa najmä na autorky a autorov, ktorí pochádzajú zo Slovenska, alebo tu kratší alebo dlhší čas svojho života pôsobili. Výstava predstavuje pomerne široký záber na teda techniku ručne tkanej tapisérie v rozsahu cca 120 rokov, a teda od začiatku 20. storočia až po súčasnosť. Ide o rôzne prístupy autorov alebo autorských kolektívov, ako aj rôzne techniky a samozrejme aj rôznorodosť použitých materiálov. Dôležité je určite aj definovať samotné pojmy tapiséria a gobelín. Tapiséria v širšom slova zmysle označuje akékoľvek textilné umelecké dielo, ktoré je určené na prezentáciu na scéne alebo v priestore. Môže vzniknúť rôznymi technikami. My sme sa zamerali na ručné tkanie, a teda techniky ako utkový rips, žakár, keper, ručne viazaná technika alebo technika handrového koberca. Dôležité je povedať ku gobelínu aj to, že v podstate je to také zľudovelé označenie, ktoré pomenováva tapisériu, ktorá vznikla vyslovene technikou utkového ripsu. Táto technika alebo označenie gobelín sa spája s francúzskou dielňou Gobelinovcov, ktorá vznikla v 17. storočí na podnet kráľa Ľudovita XIV. A nadviazala na skoršiu tradíciu rodiny Gobelinovcov, ktorí sa venovali spracovaniu vlny a aj farbeniu. Je to výstava v skutku neobvyklá, niekoľko desiatok autorov, autoriek, dynamická inštalácia v priestore, výstava venujúca sa výhradne gobelínu a tapisérii, to znamená, v tejto chvíli sme nevystavovali artprotisy. Na Slovensku nebola možno 40 rokov a myslím si, že zase chvíľu potrvá, kým sa taká uskutoční, lebo vyžaduje pochopiteľne obrovský priestor, ktorý nie každá galéria má, veľkorysý a vzdušný, aby tie veci vlastne dokázali vyniknúť a zároveň spolupracovať medzi sebou. Považujem to za splatenie dosť veľkého dlhu jednému celému umeleckému spektru na Slovensku, pretože za posledné 10 ročia samozrejme ten názor na tento craft, na užité umenie, to, čo sa nazývalo užitým umením, sa samozrejme vyvíja a sa zmenil. To, čo bolo kedysi považované za druhoradé, pretože vznikal na základe nejakého vzoru a bolo možno, že čiastočne degradované aj tým, že išlo akože o ženský materiál, čiže textil, tak toto by som povedal, že už dávno neplatí, ale aj tak. Napriek tomu, že dnes mnohí mladí umelci sa spätne obracajú k textilu a vôbec k tomu rukodielnemu a materiálovému umeniu, tak som nezbadal, že by sa nejaká inštitúcia podujala venovať tomuto fenoménu celú jednu výstavu. Najstarším dielom vystaveným vo výstave sú dve diela z cyklu 4-ročných období od autora Rudolfa Schlatauera. Tieto dve diela sú v podstate od českého maliara, ktorý je však veľmi dôležitý, pretože v roku 1898 spolu zakladal dnešnú moravskú gobelinovú manufaktúru vo Valašskom Mezižiči, kde neskôr vznikla aj veľká časť vystavených diel. Medzi takmer 40 dielami sa nachádzajú mnohé také, ktoré nikdy neboli vystavované
ale aj také, ktoré zožali aj v svetovom meradle obrovský úspech. Tie najpopulárnejšie, možno najznámejšie určite patrí dielo Ľudovita Fulu, Piesňa práca, ktoré v roku 1958 získal dokonca zlatú medailu na svetovej výstave Expo v Bruseli. Podobnú minulosť má aj dielo od Juraja Kréna, ktoré sa nazýva Lipa a Javor, ktoré bolo zase vystavené na svetovej výstave Expo v Montreali v Kanade v roku 1967. Možno také najzaujímavejšie diela určite patrí dielo Textilný stĺp od autorky Silvie Fedorovej, ktoré vzniklo v 5. ročníku jej štúdií na pražskej Umprum. Úplne iný charakter diel má tvorba súčasných autoriek a autorov, a teda najmladšej generácie. Jedným z mnohých diel je určite veľmi zaujímavým je dielo Ancín od autorky Viktorie Bakušovej, ktorá v ňom použila okrem tradičnej vlnenej priadze aj kazetové pásky a chemónovú priadzu. Pri téme československej tapisérie určite nemôžeme nespomenúť jej tzv. Zlatú éru, ktorá sa spája s obdobím 60., 70. až 80. rokov, kedy v podstate spoločenský dopyt a objednávka boli veľmi prajné a v tomto období vznikla aj veľká časť vystavovaných diel. Kľúčovou postavou tohto obdobia je aj Katarína Šujanová, ktorá v roku 1972 spolu zakladala a takmer 20 rokov viedla dielne tapiséry v Bratislave. Veľmi dôležitou postavou je aj maliar Peter Matejka, ktorý zakladal oddelenie monumentálneho maliarstva, neskôr monumentálneho maliarstva a gobelinu na Vysokej škole výtvarných umení, a pod jeho vedením sa práve mnohí autori a autorky venovali aj technikám ručného tkania a ich diela sú vystavené aj na tejto výstave. Zároveň sme sa aj so spolukurátorkou Danielou Danieli zamýšľali nad tým, akú úlohu má mať tapiséria v dnešnej spoločnosti. Ako aj na výstave je možné vidieť, tak autorstvo sa tejto technike venuje aj dnes. Je to v podstate doklad toho, že dnešná spoločnosť, možno v niečom aj uponáhlaná, veľmi rýchla, chce sa vrátiť k nejakým pomalým technikám, spomaleniu a práve tapiséria jej ponúka možnosti na vlastné vyjadrenie a prezentáciu. A zároveň aj vďaka výskumu, ktorý tomuto projektu predchádzal, vieme to porovnať so svetovým dianím, kedy práve veľmi významné svetové galérie a inštitúcie sa programovo venujú aj vystavovaniu textilného umenia a prezentácii autorstva, ktoré sa týmto technikám a tomuto médiu venujú.